Čaute, to je Janík, vítam vás u videa. Bude to Counter-Strike s mojou sesternicou. Pozdrav sa. Čaute. Tu je. Viete? Tu je. A doraz sme tu. Takže ideme na to. Ide prvá Katka. Hráme Dus 2 kolo. Áno. Mapku. Sme chceli zahrať server, ale Janík nechcel povedať. Len jej brat není doma a má notebook na heslo. Hej? A nevieme, jak sa to dáva. No. Takže Ja neviem. Ben terorista. Dobre, teroristi budeme. Ja už som sa pomôcť, jak sa to ovláda. Katka si bere do tej trápne dva pištolky. Dement, to sú najlepšie pištolky na svete, tak mám rada. Ja skáčem jak zajac. Keď ťa zabijú, sa stredáme po zabitie. Takže doraz. Čiže doraz je Janík. A ospravedlňujem sa, že na mojom kanálu neboli videa dlho. Toto už bude na mojom kanále. Hoveda. Zabíte ju! Svíňa. Jak to strelila. Zoberieme štýrku a ti rozstrelujem. Jak sa volám? Katka Falenka. Janík včera dával také mena. Áno, sme drbli. Včera. Sme hrali po servere. Hej. Po našom My dokonca. sme vám ukázali aj fotku, ale keď ona je na mobile a na mobile aj točíme, takže asi vám neukážeme. Ja chcem točiť aj so foťakom, lebo ja mám doma foťak, ale keď foťakom som, tak to je horšia kvalita než na mobile. Ona máka. Ona umre. Ja idem tam ho sypané to seka. To nedá šprintovať. Nedá. Škoda. Poďme rýchlejšie. Behaj. Ja chcem tam strieľať. Čo? Hej, ja nechcem strieľať. Ja chcem strieľať. Obeka, neviem strieľať. Ja som celý násobník vystrieľa. Nevidíte, lebo tam to svieti, vidíte? Jak to svieti. Ale zabilo už dvoch. Až dvoch. To je Nie, dobré. už 6. Určite. Nevidno to tam, Katka. Tu 6. Ukáž? Ešte raz. Ona zabila 6 a 0 raz umrela. Ty vole. A je zde obeda. Keby si mala expertných botov, dáš 0 kg a te zabijú 20. Máš easy botov, chápeš? Máš easy botov. A môj ujo má 16 roky. On hral proti expertným botom CS Global Offensive a dal 28 kg a 0 raz ho zabil. Ako 20 krát ich zabil? 28 raz ich zabil. To málo. Dále expertní boti. A to si dáš expertní a rozobíš. Tak to zabiješ. Ticho, nezabijú ma. Hej bože, nemôžem ani prejsť. Teraz taký kontrterorista to zabíš. Bím hajtka zo snajpu. Dajú. Tam by som nechodil s nimi. Že tam prídu 20 a smutno. Príde celý tým. Kúkaj. Tam je ešte jeden. Hovedo! Po jednu strieľaj. Hej. Do pekle sa bojím. A ona nevie strieľať. Dovoľ. Čiže strieľe po jedným. Som zabila už 7. No a strieľe po jedným. Kúkaj, tam ty ťa zabijú určite. Ne. Nezabúďte. Ty vole! Ona vie hrať koncert. Ty vole!
Už 10 som zabila. Ani raz ma nezabili. No a teraz somreš. Janik, ty asi budeš do konca života svojho tu točiť. Pochybujem, keď už iba 11 minút môžeš točiť. Vidíš? Možno celé video ja budem točiť hrať. Nikto ma nezabije. Lenže vy taká snajperka. Idíš. Do svojho streľaj. Nie som ho zabil, ty dement. Jak ťa trafil? Takže idem ja teraz hrať. Zabijú ho na jednu šupu. Áno. Už len 10 minúty môžeme natočiť a 21 sekúnd. No. To je dosť. No. Ty vole. Mne sa 2 hedky. Janik, po jedným strieľaj. Buď ticho. Ty vole. Jeho dement na 5 ide s pištolkou. Tam sú 2. Oj, to je jedno. 3 boli. Už sú 1. Ale mám 24 životov. No a? Ja chcem vyskúšať pištolku. Ty vole. Dobre. Takže už ja hrám. Katka hraje, no a teraz... Janik je ňup. Určite som zamyslel na 5 s pištolkou a no a som ich dal. A keby som išiel... 5 si dal, lebo mala som No. 11 a je 16. No a keby som išiel za kačkom na ňoho, to zmrtviak. Tak, kde snajperku majú. Aha, ten Bob určite... No Bob, on zomrel, ale tamten určite... Nie. Harry, on má snajpiť. Ty si vybrala tú snajperku? Sračka. Umreš. Zemri, Sidan. Satan jeden. Norm zabil toho, čo mal snajperku zo spúšku. No a? To je najlepšia puška. Na blízko. Ideme s nožikom hrať. Vidí, poďme s rožíkom. Nie. Nastavím tak a potom dám na pištol. Nie. No sa dobré. On sa bojí. Bojím. Jak mi pôjde Wi-Fi, ja vám prísahám, si stiahnem Counter-Strike a budem s nožikom jeden diel hrať. Však choďte vy dementi po... A budeme ísť Katku hrať možno pri sebe. Ja doma i ona doma. Bude sranda. Ja sa bojím, bo oni majú snajperky hoveda. No až to je dobre. Na Ako ďalku. ja teda je. môžem snajperku si kúpiť. No však ty si kúpa. No ale tam toho by si zabila teraz. Ona ho zabila! Ona má 52 životov. Ty vole, ona má 41 životov. Však choď hore, ty glupa. Však choď hore. Kde? Však tam prídu 1 000 000 a tam hore je jeden das. Však choď hore. Je! Na bečko. Však už sme tam všetky povystrieľali. A tam na Ačku prieš a 1 000 000 to bude, ne? Ty máš bombu? Čo? Hej, ty máš bombu. Oni tu nie sú. Au. Na Bčku sú, ty glupa. Ja som ti hovoril, choď na Bčko. Sú na Bčku všetci. Nie sú. Však jeden terorista tam išiel a zabil. Jeden. Glupa. A že nie sú. A že nie sú. Som zabila... Počkaj, ty, Janik zabil 5. Janik zabil 5, Míšo, a ja z 22 minus 5 je koľko? A ja 17, on 5, a ma 2-krát zabili a jeho raz zabil 5. No a teraz kúkaj. Na bok, všetci. Však chodorici, ty z pušku. Toto snajperka je dobrá. A toto zbraň tiež. Je to najlepšie na Counter-Strike. Jeden náboj má.
no poďte. Ale Akačko je lepšie pre mňa. Heďka. To neviem, jak mám držať kameru, keď to tak hovecké to zdrží. Natáčaš, keď si podári. Nesmie dať hovecko. Ja sa tej hry. Není. To je nadávka. A čo je nadávka? Hriech. No, Hej, ale že keď ty hovoríš, tá 26. až to si level 5 plus... Janik zabil 9 a ja 17. A ja teraz kúkam. Šanero mi zvlastní, ty glúpa. Jemu skravému. Tak dievčátko. Ani není kontrast. Poďte. Katka sa nerob. Ona je glúpa. Ti zdravím, môj čas. Vravíte, ona by nešla ani na Minecon. Na čo? Ona vlastne ani nezná, co to je. Čo? Minecon. To je Majkon. YouTuberská tota. Taká, že proste sa tam stretne s youtubermi. A nie LP, alebo také. Nie. Joj bože, ale že toto isté čo aj LP a toto je viem. hovadiny. No a? Ale chápeš? Už len 4 minúty, už neskončíme. A tam sú hore, srači. No poďte. Srači. No poďte. To uceka žiadny. Kde sú srači? Už nie sú. Katka, už si nezahráješ ani do konca videa. No a jak skončí? A tak rozlučiť sa? Jak bude 30 sekúnd, že možno natáčame do day sa roztočíme. A ešte koľko môžeme? Minútu. Tá ešte takých 50 sekúnd môžeme. 50 sekúnd a končíme video. Šaneroš, ty ďablo! Ešte 4 minúty môže stačiť. By som povedal i na dávku. Tej hlúpej. Čo ho vytáhnem. Mám? Hej, vypni video, lebo mám slabú baterku. No a co? Starú. Späť natočím doma. A veci Nemáš konto. Nemáš konto, po prvé a po druhé nemôžeš si ho stiahnuť, bo nejde Wi-Fi. No a po tretie doraz pôjde Wi-Fi. Doraz. Do! Takže ešte si zahrám, môj milý. Vždycky toto isté veci kúpam. Ešte obrnu. Hej, čo robíš? Tak čo robíš, Janik? Však nerob! Toto ty mňa. Hej, ale ty, Janik, ty nemáš dlhé vlasy, jak ja. No a co? Ale všetky s tým radi majú snajperky teraz, len ja mám toto a káčko. Nemajú všetci sradi, že kúkejcu majú oni. Do... Ja kôčku ti dám!